3 roky a vo svete rezonuje množstvo tém, až sa zabudlo na tú, ktorá nikdy nesklame. Počasie. Napríklad Angličania rozhovory o počasí milujú a dokážu sa o tom i upršanom, hmlistom, občas i slnečnom počasí baviť celé hodiny. Thank you.
pozerám, že tam chlap pije vodu z mláky. Tak mu hovorím, pane, nechajte tú vodu pre dievčatá na umytie, aby opekneli. Toto gentlemani nerobia. A on sa postaví a hovorí mi, imič je na nič. Počúvaj svoj svet. Mák splnených slov, nebývaj nič náhodou. Dajú mne tváre, cez ktoré hráme, tichu bez zbytočných slov. Ak sa raz vyberieš rásť, zmeníš svoj vnútro aj v nás. Thank you.
sabes, yo no la quiero, pero soy como mirado no. Abro un río de flores en la pretty street, pero debo un flower like it did not. On another low, oh my tears, it be news old. On another low, oh my tears, it be news old. On another low, oh my tears, it be news old. Thank you.
extrémy, ktoré by nechcel zažiť nikto z nás. Predstavme si aspoň zo pár miest, na ktoré sa z nás nikto zrejme nedostane. Najhorúcejším mestom na Zemi je líbyjské mesto Al-Azizia. Najvyššia nameraná teplota bola 57,8 stupňa Celzia.